Úvodom celého gazdovania bola už deň vopred slávnosť na počesť v lani zosnulého rodáka, nestora slovenského folklóru, profesora Štefana Nosáľa. V týchto miestach, zvaných Raticov vrch, kedysi stál jeho rodný dom. Na pamiatku tohto nezabudnutelného tanečníka a choreografa tu vďační rodáci umiestnili imitáciu fujary a drevenú lavičku s tabuľkou s uvedením dátumu jeho narodenia a úmrtia. Tak si teraz, moja domovina. S materskou láskou priklúdila si ma. Ach, koľko treba múdrej skúsenosti, poznania, núdze, okázalých hostí, kým vlastný chlebík najviac začneš ceniť. I zem, čo pozrel na nej do jeseni. I ruky, čo ho s láskou dorobili. I piesne, čo sa pri ňom narodili. Vo chvíľach trvce, lepoty a znoja. Ty, domovina moja, drahá rodina, vážená sestra po Štefanovi Nosáľovi. Toto miesto a táto lavička, ktorá je z hutného a mocného materiálu, ale aj táto fujarka, ktorá tu bude takto krásne dekorovať toto úžasné miesto pod nádhernou čerešňou na pozemku Maroša a Martinky Nosáľovcov, ktorí ho s láskou poskytli na tento účel. Veríme, že toto miesto sa stane miesto piety, miesto spomienok, ale aj miesto radosti a spomínania profesora Štefana Nosáľa, človeka, ktorý toho v živote veľa dokázal. Vyrastal v skromných podmienkach. Život strádaní, nedostatku, prispel k tomu, že Štefan si už za mladí vypestoval cieľavedomosť, aj vďaka tomu sa mu podarilo vyštudovať v Banskej Bystrici, aj vďaka tomu sa dostal pozdejšie na štúdia do Bratislavy. Keď urobil jedno veľmi vážne rozhodnutie, že so stavarými sa stal z neho choreograf, vedúci súboru, ktorý dnes vďaka nemu a vďaka jeho dielu patrí medzi najvýznamnejšie telesa na Slovensku, ale dalo by sa povedať v celej Európe. Lučnica aj vývozný artikel prispela k tomu, že Slovensko už od svojho vzniku bolo vnímané ako jedna dôležitá krajina v srdci Európy, ktorá sa prezentuje veľmi bohatým folklórom, spevom, piesňou, ktorú treba udržiavať a dobre vycibriť. A ja verím, že mnohí z vás, návštevníci nášho regiónu, príjmú toto skromné, ale veľmi milé miesto ako krásnu spomienku na nášho veľkého rodáka. Čo za sláva jeho pamiatka. Na slávnosti sa zúčastnila aj sestra a početné príbuzenstvo profesora Štefana Nosáľa. Nášmu ujčekovi, bratovi našej tetky, bratovi mojej mame a všetkých súrodencov a celej rodiny. Ďakujeme veľmi pekne. Lavičku a fujaru zhotovili miestni ľudoví umelci Andrej Hronček a Lukáš Ľalík. Témou 8. ročníka gazdovania na Hriňovských Lázoch je ľudové rezbárstvo a ľudové staviteľstvo. Tento ročník sme sa rozhodli organizovať v tomto duchu vzhľadom k tomu, že nám ľudová architektúra rapidným spôsobom mizne z našich Lázov. No a s týmto fenoménom nám vlastne miznú aj
mnohé zručnosti, mnohé vedomosti, ktoré nám tu naši predkovia zanechali. My sme sa ešte rozhodli pozvať všetkých tých remeselníkov, tých majstrov, ktorí tieto remeslá pôvodné ešte ovládajú a ešte nám ukážu, ako sa tieto ručné práce, remeslá praktizovali, ako sa to v minulosti robilo. Veľmi zaujímavé je, že ľudia v minulosti naozaj museli vedieť využívať zdroje z toho okolitého prírodného prostredia a vedeli veľmi efektívne využívať rôzne stavebné materiály. Teraz v súčasnosti začína byť veľmi aktuálna znovu opäť oživovanie týchto starších technológií a medzi nimi aj napríklad tieto tradičné nepálené tehly, ktoré sa aj na Podpoľani vo veľkej miere používali. Hlinené váľky, to sú vlastne tehly, čiže stavebný materiál, ktorý ľudia využívali na stavbu svojich rodinných domov. Váľky sa vyrábali z hliny, s vodou, so slamou, ktorá dodávala tým váľkom pevnosť, stabilitu a spôsobila to, že tá tehla sa nerozpadávala. Bývali napríklad pri každom pánstve také vlastné výrobne týchto nepálených tehál, alebo aj ľudia si ich sami vyrábali. Mnohokrát mladí ľudia si privyrábali napríklad na školské pomôcky tak, že pomáhali pri výrobe týchto nepálených tehál. Dneska máte v pláne spraviť len 5 tehál. Čo je na tom zaujímavé je, veľa sa teraz hovorí práve o veľmi dobrých mikroklimatických podmienkach, ktoré tieto nepálené tehly vytvárajú v obydliach. Tá pomocnička musí byť kroj? Musí, to je ono. To je pracovný kroj. Váľky dávali sa do drevených fóriem. Následne už vlastne schli na slnku. Treba tiež povedať, že je to technológia veľmi zaujímavá z hľadiska využitia obnoviteľných energetických zdrojov, lebo sa vlastne sušia na slnku a nie je potrebné využívať žiadne palivo. Takže možno materiál budúcnosti bez energetickej výraznej stopy, ktorý využíva obnoviteľné zdroje energie. Taktiež tu budú majstri tesári, ktorí nám ukážu, ako sa v minulosti vyrábali drevené hrady, tesali sa topormi, sekerami, ručnými pílami. Takže toto všetko sa tu u nás bude ukazovať. Návštevník má možnosť si taktiež vyskúšať a pozrieť pílenie tzv. Brucháčkou, kde dá sa povedať veľmi staroveký nástroj. Takže tento nástroj sa tu u nás zachoval do dnešných dní. Priamo pri rekonštruovanej dreveničke majstri stolári zhotovujú tradičným spôsobom drevené šindle. Väčšinou sa robili u nás zo smreka, z jedli a zo siky ešte chlapi robievali. Pravili, že tie ešte najdlhšie vydržali. A potom sa to nakalalo, na pecky sa to volalo, na také štvrťky. Potom sa nakalalo na také približne 3 cm šírky. A potom sa strúhalo, to čo robím ja. A ďalšia operácia potom vedľa k motor, čo robí, to je spahovanie. Toto sa robí obojručným nožom. A toto vedľa, čo má on, to sa volá pahovník, ktorým sa robila drážka do tých šindľov. Ešte sa dali vyspnúť, to na druhý rok sa pribíjalo. Na povale sa sušili, takže sa aj priudili trochu. Ten dým to impregnoval, takže boli aj trvácejšie. Aj preto vtedy dlho vydržali šindle, lebo sa udivo na povale. Na maštari nikda toľko nevydržali. Chytiť si roviny.
tam ešte nejaký betónový stavec. A už potom sa pribíjalo na strechu. Ale aj so šinglom je tak ako aj do všetkých. Ak nejdete vy na dach, tak ide tak na vás. Takto sa takedy povyšovali na tovarišov títo uční. Takže Marek už od dneska, žiadny učeň už budeš tovarišom. Raz, po druhé tri, aby ťa nesvrbelo. Motor na, to musí byť duplovaný. Pravda, to bolo za čo? To bolo za to. Že dobre strúhaš. Tri. Keby si bol horší, tak ťa nepovyšíme. Treba to aj šingľom motivovať. A držte sa tak, do toho stavu povyšuje tovarišského. Ešte na majstrov mám veľa chybu. Ja, pod jedno podmienko, že ešte 20 rokov sem budete zadarmo chodiť. Na zdravie. Na zdravíčko. Pri ľudovom staviteľstve bola dôležitá aj práca v interiéroch s rubou. My sme sa rozhodli, že tento rok predvedieme, ako sa vyrábali tradičné hlinené omietky. Treba povedať, že sa to všetko robilo úplne z jednoduchých materiálov. Hlina, ktorá sa nakopala, sa premiešala so slamou, s ostrým štrkom jemným. Toto sa všetko zmiešalo a nanášalo sa na štukovú stenu, ktorá bola vlastne už obitá buď trostinou, alebo niečím takým drostným. Treba urobiť taký podklad, vlastne taký šprídz, aby to potom sa urobil vlastne taký mostík. A potom už tá hlina vlastne lepšie drží na tom. No? Najväčšie riziko drevených stavieb, alebo potom aj stavieb pokrytých šindľom, alebo aj trsťou, čo teda sa na Slovensku vždy používalo, bolo práve zraniteľnosť z hľadiska požiaru. Nie len nepálené tehly, ale hlinu ako takú využívali. Napríklad aj drevené stavby sa už od čias Márie Terezie obmazávali hlinou, takže to bolo veľmi dôležité pre obce aj z hľadiska protipožiarnej ochrany. Iba hlina, piesok a slama, no. Tuto to nepoľne, prosím. Ďalšou ukážkou je výroba slamenej strechy. Ide o veľmi starú techniku stavebnú, ktorá sa zachovala už len, dá sa povedať, veľmi výnimočne a ovládajú už len veľmi málo ľudí. Používame na to ražnú slamu a ide o to, aby to bola odroda s čo najdlhším steblom. Minimálna dĺžka, aby sme mohli s tým pracovať, je nejakých 1,50 m, 1,60 m. Keď sa vymláti, tak tá práca generuje strašne veľa odpadu, preto je slamená strecha už dneska ako zabudnutý fenomén, pretože to je strašne drahé. A zároveň je tam tá technologická zručnosť. Je to zabudnuté, v podstate dneska na Slovensku to už nevie nikto vyrábať. Je nás možno všeobšudy 10 na celom Slovensku, čo tu vieme spraviť. Treba povedať, že slamená strecha má vynikajúce tepelnoizolačné vlastnosti. Tá slama, aj napriek tomu, že sa kúrilo v tých domoch, tak málo kedy sa stalo, že by ten dom zhorel od sadzy alebo niečoho podobného. V podstate ten dym zakonzervoval tú slamu a tým pádom nedochádzalo ani k premáčaniu tej slamenej strechy. Úcta patrí aj našim mladým hriňovským majstrom, ktorí sa chytili iniciatívy obnoviť výrobu slamených striech. My sme v podstate prvá generácia po nejakých 60 rokoch, čo sme obnovili tú činnosť tu na Hriňovských hlázoch. Veľmi dôležité je ale pri týchto tradičných postupoch stavebných udržať si tú znalosť alebo tie možnosti, ako sa to vtedy aj v minulosti robilo, lebo to sa veľmi, veľmi vytráca, tie všetky znalosti, ako v minulosti ľudia tieto veci robili a s novšími možnosťami, technológiami znovu objaviť a znovu využívať aj pre toto naše storočie. Ďalšou zaujímavou činnosťou je výroba dreveného koryta, ktoré slúžilo na napájanie dobytka. Tieto koryta sa vyrábali najlepšie z kvalitného jedľového dreva, ktoré sa muselo prácne ručne vydlabať.
takzvanými motičkami. V podstate ten nástroj sa podobá, ako už z toho vyplýva, motičke, ktorá je ohnutá do polobluku a týmto spôsobom sa vydlabávalo vnútro toho kmeňa. Tento ročník sa nám tu predstaví rôzni rezbári, ktorí vyrezávajú drevené vyrezávané kríže, ktoré sú fenoménom tu u nás na Podpoľaní. A v skutočnosti u nás už je len málo majstrov, ktorí sa tomuto výnimočnému remeslu venujú. Podpoľanie sa nachádza v srdci Slovenska a možno aj tým je také osobité, že sa tu v minulosti v prostredí vyskytovalo veľa takých vzácnych tradícií. Medzi takéto zvyklosti patria aj detvianské, respektíve podpolianské náhrobné prícesné kríže. Tie kríže sú osobité aj preto, že sa na krížoch vyskytuje niekoľko druhov motívov. Keďže sú to kríže a sú to kresťanské kríže, tak sú to predovšetkým sakrálne motívy, potom sú to prírodné motívy a rôzne geometrické tvary, ktoré sa na tých krížoch nachádzajú, to sú línie alebo rôzne iné predmety. Tá rezba nie je profesionálna, je v podstate taká veľmi, veľmi jednoduchá. A druhá špecifikosť spočíva v tom farebnom prevedení, pretože ornamenty, kvôli tomu, aby mali dlhšiu životnosť na tom vyrezanom kríži, tak sa farebne označovali a tým je vlastne ten kríž taký osobitý. Na výrobu kríža sa používa predovšetkým dubové drevo, hlavne v surovom stave, v mokrom, a to hlavne preto, že dub, keď je mokrý, keď je surové drevo, tak sa oveľa ľahšie vyrezáva a dá sa dobre rezať, na rozdiel od iných driev. Drevené vyrezávané kríže sú o to vzácnejšie, že sa dostali do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Preto sme sa im rozhodli dať tento priestor. Pokiaľ sa týka farebného prevedenia, tie farebné ornamenty sa v minulosti farbili nátermi, ktoré si rezbári vyrábali na báze prírodných materiálov z toho prostredia, kde žili, pretože nemali peniaze na to, aby si kúpili farby. Ale žiadne receptúry sa nám nezachovali. Prepojili sme to trošku aj s rezbárstvom pre mladých, čiže aj deti si budú môcť vyskúšať, vyrezávať rôzne ornamenty. Záujem? Ja si myslím, že dosť veľký, pretože ich to baví. Návštevníkov gazdovania zaujalo aj umelecké spracovanie prírodného materiálu rohoviny. Si dávať na to pozor, ona sa aj spáli aj tak, to nevadí. Čiže na chvíľku už cítite, že to ide a pozrite sa. A tým pádom môžete to ohnúť až takto. No dnes sa podaril urobiť oselník. Som ukazoval ľuďom vlastne. A poháriky, také maličké. Dorobil som aj ten signálny roh, lebo ten nebol taký. Už je matný, je prejdený vlastne aj tým olejom a už je pripravený na poľovačku. Tieto vzory sú urobené takým rydlom a potom sú natreté takou emulziou a prebrúsené a už to tam zostáva. Taktiež sa nám tu predstaví aj miestny rezbár, ktorý sa venuje figurálnej drevenej tvorbe. Je to mladý chalan, 20-ročný, vyrezáva ozaj už skvostné rezby. Momentálne sa venuje hriňovskému Betlehemu. Dobre, ďakujem. Poďte si vyskúšať aj chvost, bude vonkovaný. Príde taktiež aj pán Šufliarsky zo Slatinských Lazov, ktorý taktiež už celý život vyrezáva figurálne tvorby.
No nie teda ako až tak nepríde. Mám drevo rád, rád robím aj z kosti, aj z parožia. Teraz som sa dal tváre robiť a robiť, teraz robím Dušana Holíka nebohého. No, toho chcem spraviť, aby nejaká pamiatka bola na neho. Okrem hlavných tém, ktoré pripravilo Mestské kultúrne stredisko, sme pripravili aj ďalšie ukážky poľnohospodárskej činnosti, ale aj bežne domáce postupy pri výrobe tradičných jedál, pri výrobe krojov a iných súčastí, ktoré sa týkajú folklórneho života a ktorý sa zachoval u nás, dá sa povedať, od nepamäti. Ukážky alebo expozície, výstavy sú roztrúsené po lázoch, všade po doline Slánca a aj v jednotlivých dvoroch a domácnostiach. Vedúca nepovedala, že sme takoho obišli. No, ďakujem pekne. No, lebo a ešte sme si aj pekne tie košiky, aby sme boli aj za pekní, aj za dobrí, aj za modré. No, radi nás všetci vidia, lebo si troška oddychnú, ešte sa aj najedia. U nás sa voli chovali dávna. Starý otec chodili furmani s voľmi do hory. A vlastne túto tradíciu si udržiavame aj doteraz. Voli využívame najčastejšie na také domáce práce, už či na jar, keď sa orie, bráni. Zemiaky sa sadia a v lete napríklad zvážanie sena. A keď sú aj také voľny silnejšie, väčšie, tak ich často používame aj na prácu v lesníctve. Kopanie zemiakov medzi súborom Michovian a súborom Hriňovčan. Takže, dievčatá, 2 minúty, 3, 2, 1 a štart. No a zápolenie nám už začalo, sebou nás už dvaja naši facebookoví priatelia. Vidíme, že tá podpora je síce skromná, ale je to asi tým, že ľudia sú v rámci celého námestia. Takže poďme. Češky a Slovenky v jedinečnom boji. Ešte nám ostáva minúta, necelá. Ale vidíme, že tie inštrukcie nepadajú na úrodnú pôdu. A ostáva nám ešte pár sekúnd. A ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop, kop, jak sa to volá, motyky hore, super, dievčatá, môžete si sadnúť na jednu dobrú českú slivovicu a my ideme počítať. 34, 36, 38, 40, 42. Nakoniec tejto súťaži veľmi tesne zvíťazili Hriňovčianky nad dievčatami z folklórneho súboru Michovian z Českej republiky. Yeah.
to mi ja ako sa nepatrí mi do ruky, to ale to mi Števko Krnáčov dal, že nealkoholické pivo pre Katerinu. No to by som ti ani neveril, že nealkoholické. Ja mám motor. Návštevníci určite nezomrú hladom, lebo sme si pre nich pripravili množstvo tradičných jedál, či už sú to halušky, bacále, šúľance, ale aj iné dobroty, na ktoré si ozaj prídu na svoje. A ponúknite sa. Zo Srbska baklava orechová z Kovačici, nech sa páči. Pozrite sa, deti, nech sa páči. A ja si zoberiem tento moderný muffin. Slivkové sú tieto. Aha, toto ďakujem. Jedno, všetko sú dobre, s lekvárom. Čo si prosíte? Jahodovú slivku? Takúto si zoberiem rovno do ruky, dobre? Aj papierik ti ušetrím, dobre? Ďakujem. To nie je na predaj. To je na pozeranie. A to voňavé? To sa volá Izabela, ale to mám... To je voňavé, to Izabela. Cítite na 5 metrov. Presne. Proteínová tyčinka škorica a čierna rybezla. Nech sa páči, môžete si poruknúť. My sme spievali ráno, si myslím, že sme na lamanie. Lebo my to hneď už od 9 ráno spievame. Tešíme sa, že sme tu. Ja mám tiež najlepšiu náladu pri kopore. Tak. Ale čierne očenka a červené ríče Kramok neprodajú, pretože ich gramáre, sami radi majú, Vôbec nemusíte si mnúť.
návštevníkov je pripravený taktiež gala program podujatia pod názvom Vítajte v Hriňovej, kde sa predstavia domáce, ale i hostujúce folklórne súbory a predstavia bohatý tanečný a hudobný folklór, ale aj inštrumentálnu tvorbu. Vážení hostia, milí Hriňovčania, vítajte tu na 8. ročníku gazdovania na Hriňovských Lázoch a ja pevne verím, že dnešný program vás samozrejme zaujme, že počasie nám bude prijať a dnešný deň završíte v ideálnej pohode. Thank you.
Stačia ti viac vrabcov od oženie. Poradne! A tie vrabce z toho trňa? Streng! Streng! Do druhého trňa! Možno ste niektorí postrení, možno nie. Možno ste boli aj účastní, možno ste tam boli ako diváci, ale prebiehala tu taká súťaž, že je súťaž v kopaní zemiakov. Výhercom sa stal folklórny súbor Hriňovčan, ale aby sme ukázali aj po 8 krát, že hostenie nám ide a že sme dobrí hostitelia, tak dovolte mi, aby som teda v mene mesta Hriňova odozdal túto hriňovskú motiku, nie určenú samozrejme na prácu, folklórnemu súboru Michovian z Českej republiky. Gratulujeme! Thank you.
Tento ročník, teda v poradí už 8, ale všetky ročníky gazdovania na Hriňovských Lázoch
každý jeden nový ročník prečí naše očakávania. Veľmi som potešený, najmä z ľudí, ktorých prístup nám umožňuje vstúpiť na súkromné pozemky, do dvorov. Veľmi sme spokojní s tým, že sa nám podarilo napĺňať tému, ktorá mala mať dnes blízko práve k tradičnému ľudovému rezbárstvu a k staviteľstvu, pretože všetky ukážky, ktoré sme predviedli, sa tešili veľkému záujmu a samozrejme zlatým klincom programu bol vynikajúco vyskladaný program na čele s našimi vzácnymi hostiami. Nemalú pochvalu si zaslúžia všetci organizátori. Je jasné, že pri takejto masívnej, veľkej, hromadnej akcii je veľmi dôležité zabezpečiť komfort pre každého a veľká poklona všetkým tým, ktorí sa o to akýmkoľvek spôsobom pričinili.